z tých najkrajších a najdominantnejších je aj Parný Rušeň s označením 477.013, ktorý skôr nesie zaujímavý názov, Papagáj, tak to je presne tento rušeň, ktorý prichádza na našu točňu. Naozaj veľká dominancia práve tejto párnej mašinky. Párny Rušeň 477.013, trojvalcový, trojčitý, tendrový párny rušeň na prehliadú paru s usporiadaným náprav 2D2 pre rýchlu prímestskú dopravu. Bol vyrobený v roku 1951, výrobca ČKV, výrobné číslo 3012, jednou zo 60 výkonných trojčitých tendrových pre prímestskú dopravu. Rušeň s celozváraným kotlom, prvým svojho druhu ČSD, mechanickým prikladačom, komínom sústavy Q-Hub a valivými nápravovými voziskami skonštruoval